Dnes si ukážeme, ako trskajú dve krávy. Štúdio, prosím, prepnite kameru na vedľajší blok. Ďakujem. Tak sú to také kráva domáca. Noží sa s nejakým čudným debilom, ktorý jej pchá, doletí nejaký malý čudný penis. Po reklame ho vidíte. Sme tu stále po reklame a tie krávy sa vám trskajú. Viete ich niekto oddeliť? Už idem. Hej kráv, hej bík, odboj sa od nej. No konečne, ty debil. Tak, vypadni. Poďte sa niekto upratať. Ideme späť. No, videli ste to? No.